Táto kniha opisuje tajomstvá v Biblii, ktoré zostali nevyriešené po tisíce rokov. Táto kniha tvrdí, že najtajomnejšou časťou je Genesis, v ktorej Boh na seba odkazuje slovom Urobme. Tajomné slovo v Genesis Urobme. Keď Boh Otec stvoril človeka, nepovedal urobím človeka, ale povedal urobme človeka. Boh povedal, urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. Boh je jeden, Otec. Tak prečo teda Boh v Biblii hovorí, urobme? Tajomstvo o Stvoriteľovi začína od Genesis, kapitola 1, verš 1. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. V Tóre, pôvodnom texte Biblie, je Boh zaznamenaný ako Elohim, čo znamená bohovia. To znamená, že Stvoriteľ nie je len Boh Otec. Elohim znamená bohovia, teda množné číslo slova El alebo Eloa, čo znamená Boh v jednotnom čísle. V Biblii je Boh zaznamenaný ako bohovia viac než 2500 krát. To naznačuje, že musí byť ďalší Boh, nie len Boh Otec. Muž a žena boli stvorení na obraz Boží. Boh stvoril človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril. Muža a ženu ich stvoril. Muž bol stvorený na obraz Boha Otca. Žena bola stvorená na obraz Boha Matky. Elohim, Stvoriteľ, je Boh Otec a Boh Matka. A je prorokované, že sa Boh objaví v posledných dňoch. Vo veku syna sa Boh objavil ako Ježiš. Akej podobe sa Boh objaví vo veku Ducha Svätého, aby zachránil ľudstvo? V tomto veku Elohim, Boh Otec a Boh Matka prídu v tele, aby zachránili ľudstvo. Duch a nevesta volajú, príď. Aj ten, čo počúva, nech volá, príď. Kto je smedný, nech príde, a kto chce, nech si naberie zadarmo vody života.